centre Starej Pazovi sa nachádza najstarší kostol Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku. Je to historické miesto, lebo sa v ňom rozhodlo o založení Slovenského evanjelického dištriktu, teda o osamostatnení Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Juhoslávii. V ňom bol inštalovaný aj prvý biskup staropazovský rodák Adam Vereš. S magistrom Igorom Feldim, farárom staropazovským, pri príležitosti 250. výročia príchodu Slovákov do Starej Pazovi porozprávame sa o duchovnom živote Pazovčanov. Pane, chcem byť dobrý kresťan, Pane môj, Pane môj. V dávnom roku 1770 Slováci prišli na staropazovské územie, a to pán farár s Bibliou v ruke. Presne tak, aj s Bibliou, aj s evanjelickým spevníkom, vtedy pravdepodobne sa menoval Tranoscius. Sú niektoré záznamy, že kde boli Slováci, dokonca aj nejaký organizovaný život, že bol aj pred rokom 1770, ale keďže nemáme presné zápisy prisťahovalcov, tak hovoríme, že organizovane prišli v tom roku 1770 a oslavujeme vlastne ten organizovaný príchod 250 rokov. Nie len Biblia v ruky, ale nadovšetko viera, nádej a veríme aj tá láska v srdci, tie základné kresťanské hodnoty. Lebo môžeme povedať, že to základné, čím sa oni viedli v živote, bolo Božie slovo. Vychádzalo to samozrejme z reformácie zo 16. storočia, kde sa znova usporiadal ten stav, aký bol, veríme, pôvodnej cirkvi, že kresťania sa majú vzdelávať cez Božie slovo, ktoré je Duchom Svätým inšpirované a ktoré nám dáva rady pre náš život. Tak aj tí naši predkovia, keďže prijali tú obnovu cirkvi alebo to navrátenie sa k pôvodine, ako to bolo za prvotnej kresťanskej cirkvi, tak nejak sa im ťažko žilo tam na hornej zemi. Boli možno práve aj kvôli tej viere znehodnocovaní a stali sa možno aj chudobnejší. Niektorí hovoria, že aj ten ekonomický dopad pôsobil vlastne, aby sa prisťahovali na dolnú zem. Tak keď prišli sem... Bola tu pustera. Tak, ale ešte jeden krok by som išiel tam do Selenče. Keď prišli tam, tak ako to, verím, už mnohí ste aj počuli, tak boli charakterizovaní ako usilovní ľudia, ktorí za krátky čas kultivovali tie báčke polia a predtým tam boli močiare a urobili takú dobrú pôdu na pestovanie všelijakých rastlín a podobne. A žili si jeden už usporiadaný život, vybudovali si domy, samozrejme mali systém, v ktorom im centrálne boli služby Božie nedeľou, ten nedeľný oddych, čerpanie duchovnej sily a potom v tom nadšení a v tej radosti zo služby Pánu Bohu to prejavovali, ako to vždy protestantizme ide, nie iba niečo učenie, ale v praxi. Na usporiadanie jedného harmonického života aj cez týždeň, vo svojich rodinách, v poli, v práci, protestantská etika práce bola samozrejme tam zachovávaná. No ale prišlo po niekoľkých rokoch, dozvedáme sa, že už v roku 1770
68. nariadení je, že keďže sú na území Kalučského arcibiskupstva, musia aj odtiaľ odísť. A vieme si mi dnes predstaviť, či niekto z nás, keby mu povedali, musíš buď zmeniť vieru, alebo sa z ťa to vysťahovať a všetko to, čo si tu získal, aj dom a tak ďalej, zanechať a odísť na iné územie. Možno si môžeš zobrať so sebou to, čo môžeš položiť, neviem, do koča a tak, lebo sa hovorí, že do starej Pazovy, teda na vtedajšiu pustatinu Pazova, prišli ako bohatí ľudia, teda nebola to chudoba už. Či by niekto z nás pre vieru v Pána Ježiša Krista čistotu učenia biblického znova zanechal svoje domy a išiel na iné územie? Tí naši predkovia naozaj sú nám modelom, ktorý máme obdivovať a pre nich platí to, čo platilo aj pre Izraelcov, ktorí tiež putovali z Egypta do zasľúbenej zeme. A je zaujímavé čítať tie spisy z dejín, kde vlastne oni sami na nejaký spôsob robia to porovnanie, že ako Izraelci putovali z egyptského otroctva do zasľúbenej zeme a ako tam Jozua ich viedol okrem Mojžiša v jednom periode času a previedol cez rieku Jordán, tak podobne aj ten Bún alebo Bón, ako záznamy historické hovoria, previedol cez Dunaj. A ešte keď pridáme k tomu, že v tom roku boli veľké záplavy, hádam, dejiny nezaznamenali také veľké, roku 1770. Aj takéto prekážky mali, ale nevzdávali sa a cez tú vodu, ako niekedy cez Jordán, ľud izraelský, tak aj naši predkovia prešli na toto územie, na túto pustatinu do starej Pazovy a tu našli slobodu vierovyznania. Tu našli síce aj podrobovanie sa zákonom vojenskej hranice. Ale ako lojálni občania, ako aj dnes sme, tak sme boli aj vtedy, proste oni si usporiadali v rámci tých noriem, ktoré boli tu stanovené, svoj život a oni iní potom neskôršie píšu, zoberme si pán farár Aranický, že ešte do jeho obdobia sa zachovala tá poctivosť, tá pracovitosť, tá skromnosť, tá šetrnosť, teda Slovákov, evanjelikov na tomto území. Máme na čo byť hrdí, ale nie v tom zmysle, že by sme sa píšili a dvíhali do neba, ale v tom zmysle, aby sme sa dnes zahambili, že kde sme my dnes v porovnaní s tými našimi predkami, ktorí mali takúto živú vieru, ktorá ich transformovala k dobrému. To nebola fanatická viera, že by niekoho iného odhadzovala a hovorila, ak sa k nám nepridáte, poďte do pekla, neviem čo, nie. Náš národ bol vždy vychovávaný v tolerancii k druhým. Každý má právo, ako to aj musí byť, vyznávať to, čo vyznáva. Ale pokiaľ ide o nás, tak musíme vedieť, čo veríme, prečo a potom tú našu vieru dať do praxi, do toho každodenného života. A vtedy sa môže formovať len úspešná a požehnaná spoločnosť. Ako sme už povedali, pustara alebo pustačina bola tu, na staropazovskom území, keď Slováci prišli v roku 1770. Aký bol ten ich duchovný rozvoj? Napríklad chrám, v ktorom dnes prebiehajú bohoslužby, o ktorom sa my dnes rozprávame, je nie ten prvý, ale je vystavaný 88, ak sa nemýlim. Tak ako prebiehal ten začiatok a ďalší rozvoj evanjelikov v Starej Pazove? Presne tak, keď prišli sem, tak najprv si vystavali, mohli by sme to dnes nazvať taký modlitebný dom, teda takú jednu budovu, ktorej pravdepodobne a veríme, že áno, bola aj škola, keďže škola bola založená v tom istom roku, keď aj cirkevný zbor, alebo inak povedané cirkevný zbor, ktorý už mal aj pri príchode farára, sa považuje za najstaršiu slovenskú organizáciu alebo inštitúciu na území dnešného Srbska, ale určite aj širšie. Tak tu bol aj učiteľ, tu boli tie budovy, ktoré boli na ulici Selenskej niekedy, teraz Svetosavská. A toto je, hovorí sa, že tretí kostol. A tu na vlastne, dobre ste povedali, ten rok 1788 je významný, že sa ukončilo dobudovanie veže. To je tiež niečo zaujímavé, že tí Pazovčania nielen, že boli poctiví, pracovití, tichí, lojálni, ale boli aj ľudia angažovaní, ľudia od akcie, ľudia, povedali by sme aj múdri, aj zbehli, keďže sa im podarilo niečo urobiť, čo a vybojovať si
čo nebolo vlastne ani vtedy povolené, ale našiel sa nejaký spôsob, ako priamo panovník Jozef II. Dal povolenie, aby mali aj väžu pri kostole, teda počiarkujem evanjelickom kostole, keďže vieme, že tá Habsburská monarchia bola striktne katolická a bola protireformácia, teda snažilo sa vrátiť do katolíckej cirkvi všetkých tých, ktorí išli cieľom reformácie. No a týmto našim predkom sa podarilo vybudovať tento nádherný kostol a k nemu dostávať aj väžu. Okrem toho, tento kostol prešiel cez svoju históriu a musím aj to povedať, nielen, že máme najstarší cirkevný zbor a slovenskú inštitúciu na území Srbska, máme najstarší kostol, najstaršiu budovu, ktorá od svojho založenia dodnes sa používa. Teda prešiel aj takými rekonštrukciami, okrem dobudovania tej veže. Môžeme vidieť tento krásny oltárny priestor, ktorý je tu pri nás za nami. On pôvodne nebol taký, dokonca hovorí sa, že niekedy oltár bol o mnoho bližšie, kostol bol kratší, by sme povedali, asi niekde tuná. A kazateľnica, teda, ktorá je teraz asi v strede kostola, niekedy bola v oltári, ako to býva v protestantských kostoloch. Ale asi tieto pridanie teda týchto všelijakých okrasov, ktoré dnes máme v našom kostole, aj týchto bočných lavíc, aj týchto častí, ktoré sú aj spojené s takými krásnymi maľbami, teda tu na je pokladnica a tu na je krstiteľnica, tak to všetko bolo urobené v čase pôsobenia Hurbanovcov. A to je tiež niečo, o čom treba hovoriť, že tento cirkevný zbor vždy mal naozaj požehnaných a dobrých farárov, ktorí neboli tu nakrátko. Mnohí celý svoj život vlastne strávili tu na Starej Pazove ako staropazovskí farári a tým vlastne dávali takú istotu a takú kontinuitu pre občanov, keď ich poznali napríklad Hurbana Vladimíra od malička až po jeho smrť Pazovčania vnímali ho ako svojho a celé rodiny sa venovali. Tam je aj Ľudmila, veľmi zaujímavá osobnosť, ktorá sa zaoberala aj tým národným životom. A keď o tomto všetko hovoríme, tak môžeme povedať, že práve tu v cirkvi, v kostole bolo také centrum všetkého, čo sa dialo v Starej Pazove. Keď zoberiete do úvahy, že cirkev spravovala aj školu veľa rokov, odkedy prišli Slováci sem, tak môžeme povedať, že vďaka cirkvi sme zachovali nielen tú náboženskú identitu, ale najmä tú národnú identitu. Lebo známe nám je z dejín, kde boli iného vierovýznania naši Slováci, že sa rýchlo napríklad pomaďarčili. Aj to vo Vojvodine mnohé dediny boli slovenské a dnes sú maďarské. A tam neboli evanjelici. Keďže naša cirkev aj dodnes sa snaží v národnom jazyku slúžiť, teda v tom, ktorom rozumejú ľudia, tak zachováva a pestuje aj tú národnú identitu. Staropazovčania, nie len Slováci, ale aj Srbi sú pyšní, že majú dve evanjelické fary, totiž Hurbanovú, aj túto modrú novú, ktorú sme dostali. Tak povedzte nám niečo aj o týchto farských objektoch. Presne tak. Už tá pôvodná fara, ktorá sa niekedy nachádzala, ak dobre viem, cez cestu terajšej, bola nedostatočná pre potreby takého vzrastajúceho cirkevného zboru, aký bol staropazovský a môžeme povedať na začiatku 20. storočia, tu bolo až do 8000 Slovákov, tak sa bola vybudovaná táto stará terajšia fara, v ktorej sídli ústredný archív Slovenskej evanjelickej AV cirkvi a nie len archív, ale aj iné. Sa tam usporadúvajú veci z kultúrneho rámca a života a dokonca aj humanitárne, ako sú second-hand bazári a podobne. A tá fara, keď bola vybudovaná, vtedy bol farár Vladimír Hurban, tak trošku sme porovnali s budovami, ktoré sú na Slovensku, najmä Martíne a podobne, tak vidíme, že ona bola vlastne taký typ malého kaštieľa. Mm-hmm. Teda akoby kaštieľ sme mali tu na a máme. V Starej Pazove, žiaľ, v minulom období, keď cirkev
nemala financie, ani teraz nemá veľa, ale najmä mala menej, tak zjednodušili tie okrasy, ktoré sú ornamenty pred. Tak dnes sa zachovalo iba niekoľko takých stĺpov a takých okolo okien ozdôb, ktoré pôvodne boli o mnoho krajšie a bohatšie, a ak niekedy budeme mať financie, tak chceme to vrátiť do pôvodného stavu, lebo máme fotografie, ako to bolo krásne. Tak sme radi, že od svojho založenia až dodnes tá fara je centrum kultúrneho života a náboženského, samozrejme, Slovákov. Nie len pázovských, ale aj širšie. Viete, tí Hurbanovci, koľko mali kontaktov v rámci tej slovanskej vzájomnosti. Tu vždy boli pravoslavní farári, katolickí farári, všelijaké významné osobnosti zo spoločensko-politického života. Až do dnešných čias mnohokrát nás navštivujú mnohé osobnosti. Teda kultúrny život prekvital najmä v období Hurbanovcov, keď sa písali tie všelijaké drámy, ktoré pán farár VHV Vladimír Hurban Vladimirov písal. To sa dopisovalo so Slovenskom, s celým svetom, máme uschované v ústrednom archíve. Sú to nádherné veci. No a potom už v roku 2002-2003 sa postavila nová fara, ale bolo treba ešte veľa, veľa rokov, kým sa ona dá do tohto stavu, v akom je teraz, kým sa všetko to zariadi. A môžem povedať, že aj tá nová fara, v ktorej 80% priestoru je vlastne pre cirkevné potreby, 20 sú byty, tak je dennodenne plná všelijakých aktivít, či už detí, mládeže, či chóru, či stretnutia žien, či zasadnutia rôznych cirkevných. A to sme ešte nepovedali, čo je tiež dôležité, že evanjelická cirkev je cirkev národa. Teda tu nerozhodujú hierarchicky autority odhor, ale čo sa týka organizovania cirkevného života a toho, čo dobrého môžeme urobiť aj v spoločnosti, ktorej sme, rozhoduje sám národ. Teda ak niekto niečo vidí, chce povedať, tak má právo to povedať a samozrejme demokraticky sa rozhoduje hlasovaním a podobne. Teda to sa zachovalo až dodnes a aj tá nová fara nie je len jedna krásna veľká budova, ale je budova, v ktorej sa dejú aktivity a na ktorú, ako aj do tohto kostola, aj dnes vítame ľudí, lebo po tej doby ateizácie, ktoré možno z toho aspektu, ako sa žilo, bolo o mnoho lepšie ako je dnes, to mnohí vám povedia. Ale z druhej strany žiaľ zanechalo pečať, že sa náš národ odvykol tomu, čo mal pôvodne, keď sem prišiel. A to je to, že kostol, počúvanie Božieho slova, naplnenie duše tou duchovnou silou, ktorú dostávame od Pána Boha práve na týchto miestach, o ktorých sme hovorili, sú nám potrebné, aby sme zvládli ťarchu života, aby sme sa obnovili a aby sme znova získali takú reputáciu, akú mali naši predkovia, že sme skromní, poctiví, spravodliví, ale keď treba, v dobrom slova zmysle aj bojovní, a dosahujeme vlastne príkladný jeden život, ktorý v minulosti bolo viditeľné, že sme dosahovali, a teraz nejak tak sme zaspali. Takže v tom zmysle, aby sme sa zobudili vo viere, v nádeji a nadovšetko v láske. V láske k svojmu národu, ale aj k láske a úcte ku všetkým národom, najmä srbskému, ktorý nám je bratský národ, s ktorým tu na týchto priestoroch žijeme. Práve v tejto chvíli, pán farár, počujeme aj tie chýrečné pazovské zvony. Sú rozprávky, ktoré sú späté práve so zvonami nášho kostola. Ešte starí cirkevníci hovoria, že pred týmito zvonami boli ešte jedni zvony a potom ich v prvej svetovej vojne, myslím, ak sa nemýlim, z dejín zobrali, aby vyliali, aby robili nejdelá, či čo, ale že tieto naše pazovské zvony boli také krásne, taký zvuk dávali, že nemali srdce ich zliať do tých zbraní, ale že ich vraj postavili do Budapešti na nejaký tam významný kostol. A ešte starí ľudia mi rozprávali, keď som sem prišiel, aj teraz Zimomravce sú prítomné, lebo oni to naozaj verili, že vraj ráno, keď je tak ticho, keď vyjdeme ráno, staneme a počúvame, ja ešte počujem, vraví ten starček, tie zvony pazovské z Budapešti, sem do starej Pazovy, že aké sú. Viete, pazovská duša má naozaj takú úctu k minulosti,
a lásku k svojeti. To je, možno by som povedal, až unikum v rámci našich slovenských dedín, koľko si Pazovčania vážia aj svoj kostol, aj svoje dediny, aj svoju tradíciu. A niekto raz povedal, aj čo sa osláv týka, z Kysáča bývalý predseda Matici, dnes čestný, že vy Pazovčania nie len, že chcete, ale vy aj chcete, ale aj viete, ako si vážiť dejiny a ako si zaznamenať veľké jubileá, ako je napríklad aj teraz 250 rokov. Teda zvony, aj teraz nám zvonia, tiež majú krásny súzvuk, harmonický, pozývajú ľudí sem do chrámu Božieho, oznamujú radosné udalosti, svadby, tiež oznamujú, aj keď niekto to odchádza z tejto časnosti do večnosti, lebo cirkev je aj tu preto, aby nás prichystala na to, hádam, najdôležitejšie v živote. Aby keď raz zakončíme tu tuzemské putovanie, ktoré je dočasné, aby sme vierou Ježiša Krista, nášho spasiteľa, ktorý zomrel a bol skriesený, mohli prejsť na krajšie miesto, kde už nás nebude trápiť nič, čo nás trápi na tejto zemi. A preto cirkev aj dnes má čo povedať, dať ľuďom nádej. A to nie je vymyslená nádej. My naozaj sme presvedčení, že kresťanská viera je dnes živá viera a dnes má čo povedať takisto, ako mala povedať tým ľuďom pred 250 rokmi, ktorí nenáhodou s Bibliou a so spevníkom prišli na toto územie.